Ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa v programe Sony Vegas 12. Tento tutoriál bude zameraný na to, ako sa dá spraviť alebo ako sa dá vytvoriť fotka z videa, ako si to proste uložíme. No, samozrejme, že to nebude také ako vo Photoshope, hej. No, proste dáme si nejaké video. No, máme videjko. No, čo ako prvé môžeme urobiť to, že si vylepšíme ako to video, že klikneme tunak. A tunak si vylepšíme trošku tú kvalitu. Ja si dám HD. Toto si dám, nechám na best. Dám apply, OK. Dobre, teraz si to dobre, fajne. Som šťastný, chlapci. No, takže, keď už sme si to trošku upravili, tak ja si chcem spraviť fotku. Napríklad, nájdeme si ten úsek. Napríklad, ja si chcem dať túto fotku, hej. Tak tu si spravím bod, tak, že stlačíte písmenko M. A môžete si tu napísať, že fotka. Hej. Vidíte, už tým môžem hýbať ako chcem, no ale tu mi ten bod zostane. Hej. Takže ideme tunak myškou, kde vidíte, že kde som, aby sme si to video roztiahli na vyššie sekundy, aby to bolo presnejšie, aby nám uložilo len jednu fotku. Takže kliknem ľavým tlačidlom na myši, ťahám, hej, až po nejaké tie sekundy. Samozrejme, ako môžete vidieť, že to video ako sa mi rozťahuje. Počkaj, nájdem si ten bod. Kde ho mám? Páne Bože, počkajte, musím nájsť ten bod. Som sa stratil, chlapci. Počkajte, musíte mi pomôcť nájsť ten bod. To nebolo v pláne. No nič, ja si to znova takto roztiahnem. A ten bod je tu na. Dobre. Tak ešte raz si to proste roztiahnem, aby som vedel, že kde to je. Dobre, ten bod mám. Dobre, proste si to takto roztiahnite. No. A teraz spravíme to isté, ako keď chcete vyrenderovať video, keď ho označujete. A ja sa ospravedlňujem, niekto mi píše na Facebooku. To si nevšimajte, to bolo moje. No, kliknem tu na hore, ľavým tlačidlom na myš, držím a ťahám. Vidíte, automaticky mi to dalo na ten bod, čo som si označil. A mám označenú len jeden úsek, napríklad sekunda to je, hej, alebo tá časť tej fotky, čo chcem. No, a teraz jednoducho dáme render, tunak dáme renderaz, vyberiete si tunak image, tunak si vyberiete formát toho obrázku, najčastejšie sa používa JPEG alebo PNG, ja si dám JPEG a dám render. Dobre, už to je, dám close, pozriem sa. A tu mám tú fotku, vidíte, tu kliknem. A vidíte, že mám tú fotku z toho videa. Hej, samozrejme nie je to nejaká kvalita, moc dobrá, ale samozrejme, že tá kvalita sa dá v tom ešte upraviť, hej. Presne neviem ešte ako, lebo týmto sa moc nezaoberám, na to mám iný program. No, to len tak som vám chcel ukázať, ktorý by ste to chceli. Hej, tunak si môžete viac poupravovať tých detailov, že proste kliknete tunak a tunak si to upravujete nejako, hej. Alebo tak si môžete pozrieť nejaké iné tutoriály na to, čo sú na YouTube alebo tak. Takže to je všetko v tomto videu. Nie je to nič ťažké, hej. Je to také jednoduchšie, no. Takže ďakujem.